Predvianočné dni privítala Bratislava v bielom rúchu. Množstvo napadaného snehu pripravilo deťom radosť. Od rána do večera využívajú možnosť zimných hier, ktoré v meste nemávajú dlhé trvanie. Živý a nezvyčajný ruch vládol po tieto dni nielen na saniciach. Ulice boli plné ľudí. Každý sa ponáhľal, aby nezmeškal navštíviť obchod, v ktorom mohol doplniť zásoby, aby Vianoce boli naozaj štedré. Celý rok, ktorý sme prežili, bol úspešný a bohatý v spoločenskom i hospodárskom živote pre nás všetkých. A tak chce každý z nás stráviť sviatky pokoja. Posledná inventúra darčekov nás upozornila, na koho sme pozabudli, alebo čo máme ešte doplniť. Ešte raz sa vyspíme, tak to hovoria deti, ktoré sa vždy najviac tešia na nádielku pod stromčekom. A nie len oni. Všetci sa tešíme na idylu rodinnej pohody, keď spomíname obyčajne na to najkrajšie, čo nás v roku stretlo. Preto všetkým vo spolok príjemné a veselé sviatky pokoja a mieru.